Myslíš si, že tí bohovia, ktorí sú teraz s nami, tebe pomôžu? Čo ti to zase pripomína? Zas nejakú trávu, ako včera rukolu. Nie, trávu, nejaké ponožky. Áno, mesko tu nie je, chýba mi tu, dala by som si ho tam. Roboto prehnal s tými bylinkami v ryži. Mám pocit, že to také škrablavé. Chuťa mi to ako rozdrobené tabletky na horúčku. Lukáš, a ty ješ akože tabletky na dezert? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.